Už. Dobre, čaute, vítajte v našom Karan kvíze. Ahojte. Karan kvíz. Čaute. Nesekám no, vám. No, ako sa máte? Čo? Nesekám. Janka musí povedať. Nie, nesekáš, ale na to, aby to fungovalo veľmi dobre, nesmieme si skákať do rečí. To znamená, akože ja viem, že sa to stane, že to v procese, no to proste sa nevyhneme tomu, ale budeme sa takto hlásiť. Hlásiť, dobre, alebo dobre. Ja to s deckami robívam tak, že rozprávať môže ten, kto má túto čarovnú ceruzku. Mhm, dobre. Na a keď mám čarovnú sviečku? Ja mám čarovnú šalviu. Fakt je to sviečka, prísahám. Janka? Ako trávite? Čarovná ponožka. Výborne. Chcem sa opýtať, ako trávite svoj voľný čas, ktorý teraz máte, či máte voľný čas, alebo nemáte. Ideš. Ja? ja svoj voľný čas trávim už 7 rokov veľmi podobne. Akurát nechápem, prečo materskú dovolenku niekto teraz premenoval na karanténne opatrenia. Inak nič nové. Normálne, akože ani nemám z toho depresiu, lebo to už mám dlho. Takže tak stále rovnako, akurát sme proste na chate, ktorá má 35 metrov štvorcových, sme tu piati a pes. Nešla nám 3 dni voda, takže... Teraz si niečo pícháš do žily, Kristina? Či teraz čo robíš? Si píchám péro do žily, lebo proste mi to vlastne robí dobre. To je ťažké podvedomie, zaujímavé. No takže nám nešla 3 dni voda, tak sme sa umývali, vieš, tak šálkou sme sa oblievali a tak. A tak periem v ruke, mám z toho mozole a je až dobre a tak. No, my máme už 3 dni tento program. Pucle. Áno. Uh-huh. Takže to je také vo voľnom čase a okrem toho sa snažíme, no čo, škola, varenie a to, čo asi všetci, no. A vy asi nemáte psa, hej, Luizy? Vy nemáte psa, ktorý by vám požral tie pucle? Nie. My máme psa a nechce žrať pucle. Tak mu musíme to je dávať granule. Počúvaj, môj pes nám pravidelne vždy žral oblečenia z Barbín. A vždy sme na to prišli, až keď sme ho venčili. Asi gej. Keď z neho vypadal? No proste, keď to vykakal. Vykakal proste šaty, trička a tak, vieš. tiež sa tým živím. Takám trička. Hej. Potlačou. Ja si to dám asi tiež tak. Tak toto musím držať, no, nevadí. To veď si to opri o niečo, ja som si to oprela. Lenže mám tam slúchatka, vieš, nedá sa to ako keby. Do niečoho mäkkého by som to musela dať. Do chleba. Luizy, a ako zvládaš, že máš teraz deti tak často pri sebe? Vieš čo, ale však zlaté sú to deti. Ale je to náročné, akože hlavne strašne sme zľavili z toho, že tým mohli byť iba hodinu denne na počítači a teraz môžu byť hodinu denne s nimi vydržím, aby neboli na počítači. Ináč, že chcem povedať, že čím viacej máme týchto karankvízov s matkami a tým menej sa cítim matersky, že by som do budúcna mala sa stať matkou. Mhm. Aha, počkaj, nie, ja som opačný šol, ja som opačný typ, ja teraz aj nepijem. V pohode to je, úplne si pýcham to rozmoží. Pohode. Si dávam, že kľúčku do hlavy a tak proste. Ale nie, počúvajte, nám je to super a moje deti, teda naše deti, si už 14, 13 dní nevypýtali rozprávku na počítači. Oni si asi myslia, že tu v lese sa to nedá. A dúfam, že ma nepočujú. Čiže no, oni sa tu normálne, že hrajú a proste je to práve, že úplne super a je to fakt divné, ale čím viac sme tu spolu, tak tým si na seba tak viac nejak zvykáme a proste viac to funguje. Akože nie, že by som ich nechcela im ublížiť, ale to chcem, ale že tak, není to také hrozné nejak proste. Fakt je to, že tým, že tu nemáme tie výmoženosti a žijeme taký
sockou, fajný, skromný život, vieš? Hej. A že počúvame audio rozprávky a tak, tak proste normálne, že tým deťom menej šíme. Vážne? Mm-hmm. To je takže super. Nechaj sa oplodniť. Kľudne sa nechaj sa oplodniť. Ja napríklad, ja teraz píšem rozprávky a strašne ma to baví a úplne mám radosť z toho, že si predstavím, že to raz proste prečítam svojim deťom, vieš? Takže ja to mám naopak, mňa to práve že tak fascinuje. Ja už by som aj chcela. Ženský Braňo, Luisa. Luisa, vieš, ja teraz keď vidím túto Dominiku, ktorá chodí s tým Dankom, tak mi napadá jedno slovo. 3, 4. Nevieš? Tak to ti dám ako otázku. Vieš, ktorý to je? Vieš? Zeča? Lavor? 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 Prečo Lavor? Prečo Lavor? To neviem, či stihneme vysvetliť. Možno, podľa mňa to si už ani Danko nepamätá. Ale... Určite nie. Lavor. Načítavala som to dlhšie. Podľa mňa mal Dano takú prezdivku. Lavor. A aj nám to prezradíte, či nikdy už? Povedz už, Kristi, ja si nepamätám. Hej, no ono to bolo proste tak, že... ono to bolo tak, vlastne už to presne neviem, ale viem, čoho to bolo synonymum. Ale on vlastne, my sme s ním hrali a v takej rozprávke, že lastoviče rozprávky. Ja som hrala jeho babku. To som chcela nechať na záver. Ale teraz by hral on tebe, detka, s tými vlasmi. Bez tých vlasov. A tak sme spolu hrali a my sme boli, to bol práve taký akože vek, že my sme boli akože hrozne starší od neho vlastne. Danko, rozprávajú o tebe. Skúsenostne. A akože s partnermi, vzhľadom na partnerov a tak. A on proste tvrdil, že asi máme lavor. Akože proste to dievčenské, čo majú ženy. Počkaj, tak čo on mal? Lebo sme mali viac skúseností takých. Okay. Ja už si nepamätám, ako to vznikalo, ale viem, že vlastne my sme ho ako skúsené ženy. Vtedy už myslím aj... Vtedy tak. Asi. No. Chápem, čiže vo vašom prípade by to bolo ako hodiť klobasu do chodby? Niečo také. Tak nejak ale, asi áno, na to išiel. Áno, akurát do lavóra. Ja vám poviem vám srandu ešte jednu, len tak rýchlo. Kamoš nám vravel, že on mal kamošak a jeho frajerku všetci volali Torta. A on vôbec nerozumel, že prečo ju volajú Torta. Až kým mu nevysvetlil, že lebo do nej idú aj vajca. Chápete? Ja, hej. Ježiši Mária. Ja som si myslela, že toto normálne, že to je kvíz, že to má nejakú úroveň, veď vy ste ma... Áno, ideme na to, dievčatá. Počúvajte, prepáčte, ale ja som tak dlho nevidela toľko to dospelých ľudí po kope, že ja som úplne z toho, až sa mi chce plakať. Normálne, že... Že je jedno tá úroveň. A ideme na to, dobre? Prvá otázka znie, koľko minút vydrží človek vo vesmíre bez ochranného obalu? Po A 2 minúty, po B 20 minút, po C 2 hodiny. To už je navigácia. Bez ochranného odevu. A to máme odpovedať obi dve? Hej, najprv jedna. No raz jednu povedzte, jedna aj druhá, čo si myslí. Môžete aj kľudne na to isté. Ja by som povedala, že nevydrží vôbec. Že proste rovno zomrie. Čiže ja dávam tie 2 minúty s tým, že po 2 minútach je mŕtvy a asi roztrhaný úplne na Frankfurte. A ja to tak dávam, že prosto sú to posledné 2 minúty. Máte absolútne prvé a posledné. Sú to absolútne posledné 2 minúty. Že? Ste veľmi minúty. Gratulujem. Ďakujeme. Dominika, dúfam, že máš ďalšiu otázku. Áno, ideme na to. Takže, likantrop... Ešte raz. Som dlho nehrala s lasícom, ja neviem rozprávať. Choď do potravín robiť. Choď za pás. Vieš čo, predaj kožuch. No, takže. Likantrop... My hráme vlastne PlayStation. Áno. Teraz vidím. No, výborne. Tak toto je tá PlayStation, ja som nikdy nevedela. Dobre, dobre, poďme. Áno, áno. Danko na mne veľmi rád hrá. Takže, ideme na to. Likantropia je po A alergia na čiernu farbu na oblečení, po B je psychická choroba, pri ktorej sa ľudia boja smiechu, po C je psychická choroba,
prejavujúca sa mylnou predstavou postihnutého, že sa mení na zviera? Výborná otázka, Dominika, som veľmi sa teším. Ako sa to volá ešte raz? Likantropia je po A, alergia na čiernu farbu na oblečení, po B, psychická choroba, pri ktorej sa ľudia boja smiechu, po C, psychická choroba, pri ktorej si myslia, že sa menia na zviera. Nepodobá sa mi to vôbec na nič, ale ja asi dávam C-čko. A ja chcem dať C-čko, lebo tam A-čko daj. Podľa mňa nie, lebo my teraz riešime, že či rúška môžu byť čiernej farby, že či to neofarbí. Ksicht a zatiaľ sme sa s ničím takým nestretli. No, môj bratranec má alergiu na čiernu farbu. Je stačí, že má jednu nitku len v ponožke alebo v niečom, má hneď alergickú reakciu po tele. Fakt? A ja som si to ako psychické, že to nezvláda, že jaj, to je jedno fyziológie. Mňa tam metie tá tropia. Tá tropia ma tam metie, lebo by som povedala, že to má končiť na fóbia, ak je toto C-čko, ale... Ak to bude tropia, to bude, to máš pravdu. Tak to bude Bčko? Alebo Ačko? Ale ja už tam tak ti zaškrtla Cčko, Luisa. Tak ja dávam Cčko. V systéme bolo, Irena Bošanská hovorí, že to už raz v systéme je. Nepustí. Kika? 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 Čo dávaš? Ste jediné dve, čo ma môžete volať Kika. Kika? Tak ja dám zo srandy to Ačko, len tak pre zaujímavosť. Ale smiať sa nebudeš, lebo je to Cčko! Áno? No kúkaj. Ale nikdy som to nepočula. Zvláštne. Áno, likos znamená vlk. Čiže oni si myslia, že sa menia na vlka, na vlkodlaka, alebo tak. Forkoš. Á, tak to by si mala vedieť. Preto si to nepoznala, lebo ty máš úplne iné problémy. Úplne iné. No. Second question is. Žraloky ročne zabijú cca 4 až 8 ľudí. Naopak. Čo? Koľko žralokov zabijú každoročne ľudia? Po A 5 miliónov. Po B 10 miliónov. Po C 1 milión úbohých žralokov. Všetko je 5 miliónov. Koľko? 5. Ja dám milión. Odpoveď. Ja dám milión úbohých. Vlastne to znamená, že možno zabijú aj viac, ale tie už nie sú úbohé. Takže ja dávam C-čko. A ty dávaš 5 miliónov, hej? No, 5 Neviem, miliónov. Neviem, či som si práve pod prsníkom nezuškrabla znamienku. Ale, ukáž, pozriem ti to. Bola to bradavka. Je to OK. Počúvajte, to je vážna vec. No? Áno, ja sa bojím žralokov, panickú fóbiu mám zo žralokov, lebo môj otec ma nutil pozerať Čeluste. A odvtedy sa bojím vojsť do bazéna, keď je už tam taká hlboká tá voda, že tam je to také tmavšie. Normálne to aj nedokážem bazéna? V tomto veku, aj v bazéne. Bazéna? Proste on mi povedal, že nech nehrám, že sa to bojím pozerať, tak som to pozeral, akože sa nebojím. A normálne odvtedy som prepata zo žralokov, takže vlastne ja som veľmi akože za ochranu zvierat, ale žralokov. Ja navrhujem, Dominika, ešte druhý formát, ktorý by sme mohli začať robiť a bolo by to karanterapia. Fóbie. Karanterapia a mohli by sme sa tak ako rozprávať. Počkaj, ale ja som teraz nezachytila odpovede, čiže odpovede sú aké? 10 miliónov úbohých žralokov. Luisa povedala 1 milión, Kristina povedala 5 miliónov, ale the truth is, že je to 10 miliónov. To je strašne veľa. To je veľa. Akože každý Slovák by zabil dvoch. Tak ja by som zabila viacerých. Ja si v živote neurobím pomazánku proste zo žraloka. Nikdy. Čudné. Ja tú kabelku, čo mám zo žraloka, čo som sa producírovala niekoľkokrát tej smotanky, tak ich vyhodím okamžite. Presne. Aj tie zuby zahoď, už ich nenos na ušiach. Ináč, chcela som deťom... povedať, že som nikdy nebola v smotánke, tak podľa mňa nie som ani len umelec, takže toto ma teraz dosť trápi. Nemusíš ísť dokladať do Kauflandu tým pádom. Ja som raz bola v smotánke, lebo moja mamka bola smutná, že nikdy nie som v smotánke a raz mi poslala video, že som v smotánke a tam bolo, že 30 rokov sa dožila Dominika Cibulková aj, a taká malý obrazok mňa, že aj ja.
To je všetko, nič viac proste. Krásne, krásne. Takže tá, za to Harabín no, tam bol často. Za to Harabín. A my sme Harabína stretli s Janou v jazere. My sme sa s Janou pedlbordili, prázdne jazero a ono proti nám plával. Áno, ale ja dúfam, že ma neobviní za urážku nácti, lebo najsmiešnejšie na tom bolo, že on sa tak vynáral a ponáral, tak sa mu hlava robila na rič, vieš, tak vlastne. A mne sa nám išiel Harabín cez cestu pred Justičným palácom, mimo prechod prechádzal a ja som pribrzdila. Mala si stiahnuť okienko a sa spýtať, čo ti Harabe? Nie, ale ja som mohla pomôcť Slovensku. Ale mohla, my sme si to tiež niekoľkokrát s Dominikou povedali. Ja teraz si inak uvedomujem, že mám dosť vražobné myšlienky. No, je to ale tak terapeutické. Karam terapii, ja ti hovorím. Dievčatá, ideme na ďalšiu otázku. Takže, dobre. Pozriem si, ktorú dám. Dávam túto. Vrba trpazličia je po A. Najmenší strom na svete vyrastie iba pár centimetrov nad zemou. Po B. Druhý najvyšší strom na svete meria až 95 metrov. Po C. Hmyz podobný chrustom žijúci prevažne na vrbách. Ja som sa zľakla, že z nenávisti ku mne dáš jednu možnosť, že som to aj ja, Dominika. Janka, to by som v živote neurobila. Tak jak sa to bola ešte raz? Povedz, starej pani. Trošku mi blbol internet. Vrba trpazličia. Jana, kde si? Prepáč. Jedno. Dobre. Vrba trpazličia je po A. Najmenší strom na svete vyrastie len pár centimetrov nad zemou. Po B. Druhý najväčší strom na svete meria až 95 metrov. Po C. Hmyz podobný chrústom žijúci prevažne na vrbách. A. Podľa mňa B. Idem úplne jednoducho. To tak asi prostá. B, ja B. Ja B. A ty, Luisa? Ja A. A správna odpoveď je A, najmenší strom. A to bolo také jednoduché. Áno, Janka, to je čo? Prostým šťastie praje. Vy každá vyberáte, sama si robíte tie otázky? Áno. Že či na to môžeme takto vlastne ísť, že keď dáva Domča, tak tu budú také jednoduchšie. Ale práve, že to nie sú jednoduchšie, veď moju ste neuhádli. Vlastne ty si uhádla aj moju predtým. Ja som pôvodne tento karant by chcela venovať aj maturitným otázkam a keď som sa o to pokúsila jedno kolo, tak mi tak vynadali, lebo hneď prvú otázku nevedela Zuza Šebová so Števom Martinovičom, že sa už išli odpojiť, tak som si povedala, že nebudem ja tak. Ale to by bolo dobré. Tohto internetu. Ale to nie je dobré, lebo dobré. Vtedy mu dokáže, že vlastne ti škola nič nedala. A tým chceš inšpirovať mládež, aby si to fakt mysleli, že im nič tá škola nedá? Ale ja si práve myslím, že... Mám jednu maturitnú, dobre? Daj. Napoleon bol pochovaný bez jeho. Po A. Uniform. Penisu. Po B. Penisu. Čoho? Po C. Počkaj, ešte raz. Vlasov. Penisu. Ešte raz. Napoleon bol pochovaný bez jeho po A. Uniformy, po B. Penisu, po C. Vlasov. Ja si myslím, že penisu, lebo mal syfilis. Toto je maturitná? Mohla by byť, podľa mňa. Ja si myslím, že... Vieš, ak by ľudí začalo baviť učiť sa? No veď práve, preto si myslím, že to nebude penis. Pretože by som o tom už snáď vedela. A prečo by si ty mala vedieť o všetkých slávnych penisoch, Luisa? Pretože ona vie o všetkých slávnych penisoch. A jej volajú. Aha, jasné, Lavor. Napoleon, keď si s Luisou četoval, kedysi, tak on jej vždy všetko povedal a preto jej povedal aj, že ho pochovajú bez uniformy. Takže ty dáš... Nie, povedal mi, že ho pochovajú bez vlasov. Ja si myslím iné. Stále penis. No, tebe hovoril tiež iné, no. Tak. Je to penis. Rovno sme spravili priestor.
Lebo on vraj, že to som dneska sa dočítala, to bolo veľmi zaujímavá čedba to bola, lebo že on zrejme netrpel napoleonovským komplexom kvôli tomu, že bol taký malý, lebo on mal 168 cm, áno, čo v tej dobe nebolo až, že bol vyšší ako priemerný Francúz, ale no, takže zrejme kvôli tomu. A ako prišiel o svoj penis, zrejme robil pri pitve jeho lekár chybu, že sa snažil vypitvať niečo cez žalúdok a omylom vyrezal aj toto jeho a on to mal uchované a potom si to istý týpek, neviem kedy, proste nebolo to tak dávno, na dražbe za iba za $3,000 vydražil tento penis, ktorý koluje teraz. To sa mi nezdá. Malý, ale drahý. Malý, ale za to drahý. A teraz ho má jeho dcéra. Lacný. A kde? No tak, v takom, oni to opisovali ako kus bravčového mesa. No toto je veľmi divné, Jana. Ale ako ťa vôbec toto napadlo? Ty si si hľadala otázku, zadala si si do Google penisy, alebo stratené penisy, alebo ako? Ja mám veľmi zaujímavú web stránku, celkovú, na hľadanie zaujímavých otázok a tam máš také, že 10 vecí, ktoré by ste si mali prečítať ku káve a oni majú rubriky. Tam sa také, to je perfekt. Dozvieš. No. Na toto sa strašne veľa vecí dá povedať, ale ja sa bojím, že toto budú pozerať aj deti, takže si to nechám pre seba. Kľudne môžeš, lebo ja, už sme... Ja tiež môžem. Počúvaj, ale veď, Luizy, povedz to v šifrách, oni to nebudú rozumieť. Nie, to sa nedá povedať 4, v šifrách. 4, 4, 8, 8, 8, 8, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Dobre, babi, ideme ďalej. Takže, posledná otázka, ktorú dá... Aha, nie. A teraz, babi, neuhádli, hej, dobre. Čiže idem ja. Marilyn Monroe má jednu z takých najznámejších fotiek tu, ako je s tými bielými šatami nad tým fúkačom a tak sa jej dvíha súknička. Áno, áno. Tak mňa áno. Zaujíma, že z akého filmu to je. Po A, slavený vdovec. Po B, niekto to rád horúce. Po C, páni majú radšej blondínku. Ja viem, lebo... Bože, to keby to bolo Studenkovej, tak viem, ale to Merlin neviem. No, ale to je tesne veta. Inak tiež sa priznávam, že mám v tomto dieru, ale nemám na pozornosť. Luisa, ty si už začala piť? Už si začala piť, alebo čo sa deje? To bola voda, ale... Ja, jasná voda. Počkaj, zmením ti ju na víno. O, ďakujem. Ale... Ty ju zmením na Ibalgin. Ty, čo by si dala? C, ale ja vôbec nemám napozerané takéto veci. Nemohla ja si niečo tiež... z Disneyovky dať? Ja by som si dala tiež C-čko, lebo niekto to rád horúce som videla a tam podľa mňa to nebolo. Čiže mi z toho vychádza, že to bude... Viete, ako sa volala vo filme Niekto to rád horúce? Sugar Kovalčíková. Viem. Kovalčíková? Hej? A co, ona bola tiež od Prešova? Nie, ale ja som prečítala dve biografie, takže pre mňa je táto otázka absolútnou, proste malinou. To nejako... A to si čítala, aby si sa cítila inteligentnejšia? Či prečo si to čítala? Taká herečka nechceš byť? Niečo nie, lebo výborná kniha, Blondinka sa to volá, som čítala ešte na strednej škole, takáto hrubá, a je to, že jej beletrý zvažený životopis, a naozaj super, fakt výborná kniha. Tak tam som sa všetko došla. A človek by čakal, že Blondinka bude Leporello. Pochovali ju po A s hrebeňom, po B s vínom, po C s penisom. S penisom. S vínom a s penisom. Čiže to bola jedna veľká žúrka. Dobre, babi, takže dávate čo teda? Že C-čko? C. Odpoveď je nesprávna, je to z filmu Slamený vdovec. Vidíš, to som nevidela, no? To je hamba. Ani to tretie som nevidela. Počúvajte, teraz ideme na to, že idete dávať otázky jedna druhej, takže ktorá začne, strihnite si. 3, 4... Kľudne. Raz, dva, to tri. To nejde. Ja som dala nožničky. A ja, ale po tebe, ale naraz. Môžete si aj verbálne strihnúť, vieš, že jedna vykrikne jedno. Vieš, nemusíte ručne. Luisa, kde si? Počkajte. Máte ma? Máte ma? Máme. Dobre. Áno, poď. Dobre. No, takže idem dávať prvá otázku. No daj. Môžeš. Ja tak. Som si moc nepripravila inak, tak zle.
vadí. Počas korony som prvýkrát v živote po A založila kvások, po B kúpila si nealkoholické víno, po C kúpila si droždie a napiekla z kysnutého cesta. A? Založila kvások? Nie, je to C. Je to C. Naozaj som prvýkrát normálne vykysla cesto, všetko vyšlo normálne, mlieko, kvasnice, takže toto je môj úspech. Ale wow. na kvások ešte nemám. To, deti to jedli? Jedli to deti? Zožrali to, úplne priam to zožrali. Fakt, akože a nejdeš to... ich skontrolovať do izby? Nevykysli. Možno sa z nich zaklada kvások. By mohol byť taký horor v čase korony, nie? Ak všetci pečíme teraz tie kváskové chleby, že by ožili kvásky a spojili by sa proti ľuďom a vyliezali by cez balkóny a vlastne pre nich by chodili iba kvásky. A teraz kvások Márie Čírovej by sa stretol s kváskom Evity Katky Košťovej a naspievali by duet. Ne, všetci superstarici by mali spojený kvások. Vieš, všetci superstáristi. Kým vieš snívať, tak máš kvások. Tak máš kvások. No, to je výborné. Ja som na teba veľmi pyšná, lebo sa trochu bojím, že či sa tak neudomacníš. Ale ne, nebojím. Bravo, bravo. Tak gratulujeme k Luize, že sa jej podarilo urobiť jej prvý koláč. A teraz, Kristýna, dávaš otázku. Či koláč? No, z kysnutého cesta. Nebolo to sladké, boli to také cesnakové, oné, slimáče. Kristýnka, dávaš otázku. Máme rúru. No, koľko mám rokov, Luisa? 38, 35, alebo 37? No, podľa mňa máš 37, lebo aj ja mám 37 a ty budeš mať až teraz, 1. júla, tuším, 38. Sa tvarím presne ako pri tom penise. Ona vie môj dátum, narodením. Vidíš, aká je to kamoška. No. Jani, a teraz im povedz, kedy som sa narodila ja. Ukáž. Donda, čakaj na to, že Luisa piješ, ty si to pamätáš. Vidíš, ale je to voda. Je to voda. A zosrandu, že kedy sa narodil môj otec. Tak to totálnou náhodou viem, že to bolo 7.7. Nie, vtedy sa narodil tvoj otec. Aha, ty to vidíš, aha, do keľu. 4.7. tvoj otec a 7.7. tvoj brat. Áno, a u nich to je zase opačne, ale že vieš, môj dátum, to je dojata som, dobre. Ale čakala som, že povieš, že mám 35, to by mi zalichotilo viac zále. Dobre. Môžeme povedať, že ste naozaj kamarátky. Áno, ja to o Janke to povedať nemôžem, lebo nevie, kedy som sa narodila. A ty vieš, kedy mám aspoň meniny? Na áno, Janku. Viem, Janka, 21. augusta. Ale moja mama sa tiež... Aj moja sestra. Dobre, dievčence, ide Luisa. Dobre, moja druhá otázka je... ktorú dám... Môj syn Viktor sa mal pôvodne volať inak, ale manžel mi to nedovolil. Ako sa mal volať? Po A Fedor, po B Gregor, Gregor, po C Jerguš. Jerguš. Áno. Fedor. Jerguš. Ale potom sa volal Balážikov syn Jerguš. Či? Tak? Áno, tak sa volá. Hej, Marošov syn Jerguš. Bože, to boli časy. Tiež som chcela Jerguša, ale neprešlo mi to. To boli časy, povedz. No, Luisa, každé predstavenie sedela v šatni a rátala si, koľko už za ten mesiac zarobila. Aby vydržala do konca predstavenia. Je to pravdivý príbeh. To bolo super. A mňa to naučila. Ja som to potom tiež robila. Super. Potom jedno obdobie som si stále nacvičovala nový podpis, že keď sa vydám. A potom jedno obdobie si kreslila byt, jak bude vyzerať.
Ale teraz si predstav, že koľkokrát si Kristýna musela nacvičovať nový podpis. A najhoršie, že a znovu naspäť, vieš, že už zabudneš ten stať a znova, ty vole. Hej, no tak mali sme dosť veľa voľného času, kedy sme boli spolu, pretože sme fakt v jedno obdobie mávali tak aj 20 predstavení mesačne spolu. A takže užili sme sa si. V Radošincoch. Jasné. A my sme vlastne spolu vždy bývali na izbe. Vlastne, tak poviem rovno, jak je, že Luisa je jediný človek, pred ktorým viem cikať aj iné s otvorenými dverami. Je to tak. Nemá problém tieto veci robiť podľa mňa nikde. Áno, presne tak. Ja to robím iba pred Luizou. Ja si to tak pre ňu šetrím. Ja som ona, ona mi vzala môj kakovienok. Počúvaj, Kristýna, takto, kým sa vrátiš do Bratislavy, tak to dlho budeš musieť v sebe nosiť, čo? Je, keď ona si mi to tak pre ňu šetriš. Sem ja mi zavolám. Takto zavolá, vieš, aby som sa na ňu pozerala. Keď ja je treba, tak... No poď, Kristi, lebo nám uteká čas. Ježiš, dobre, rýchlo ide. Dobre. Rýchla otázka. Môj pes, ktorého som mala predtým, ktorý sa volal Pompy, lebo som si vymyslela také slovo, lebo mi to prišlo hrozne zlaté, alebo sa volal Pompy po postave Pomponec, čo bola moja obľúbená postava z Angeliky, alebo po cest sa volal Pomponec po postave, ktorú som hrala v Prahe v Činoheraku a na javisku som bola 3 minúty. A potrebovala som tú rolu vypointovať tým, že som tak nám pomenovala psa. Je to C. Prišlo mi tak absurdne, že si to... Tak lebo ja som videla tie 3 minúty. Ty som vlastne videla. Ja som pila vtedy, ja som zabudla. To je pravda, áno. Dobre, no to bolo ľahké. Dobre, tak mám potom poslednú. Poslednú mám. V tomto roku som získala významné ocenenie. Po A. Kuchárka pod čapicou. Po B. Vína muška 2020. Po C. Matka roka. A pre mňa si matka roka, Luisa, odkedy sme sa spoznali. Hovoríš A? No, čo ja viem. No a hovorím A, ale tak B, vinná muška 2020, ale to ešte neskončilo, to ti by ešte dali. A. Čo to je? No tak pravda je taká, aha, tuto mám, ja mám poličku s oceneniami, hej. Tak tu mám ocenenie, ktoré som dostala na narodeniny od syna a je to, že matka roka. Yeah. A minulého bol čo? On sa trošku pomýlil a napísal, že odcenenie, takže vlastne možno sa nepomýlil, ale je to tak náschval, že vlastne aj som bola, ale že už ma odcenil, ale to si veľmi vážim. Toto odcenenie si veľmi vážim. To takže môžeš povedať, že to je najkrajšie, nie? Keď si porovnáš všetky tie ceny, ktoré si kedy, tak toto je tu také naozaj zo srdca. Ona ich moc... Dobre, Jana, prestaň byť takáto teraz. No, ideme na poslednú otázku. Počkaj, a kto bol matka minulého roka? Vieš, to neviem, komu dal. Neviem, komu to dal minulý rok. Ja mám prvé za 11 rokov. Super. Jak Ela dneska napísala. Toto je obrázok pre maminku a všetkých, ale hlavne pre maminku. To sa mi tiež veľmi páčilo. Dobre, moja posledná otázka. Koľkokrát denne vysávam? Po A. Každý deň, jedenkrát. Po B. Vysávam len každý druhý deň. Po C. 6-krát denne. 6-krát denne. Prečo všetko vieš? No lebo si ťa poznám. Prečo vysávam 6-krát denne? No lebo má psa a proste akože chce nám povedať, že to stíha. Má obsedantnú kompulzívnu poruchu. Ne. Ja mám normálne obsedantnú kompulzívnu poruchu a musím v kuse vysávať, lebo keď mám pocit, že je niečo na zemi, ja s tým neviem žiť v jednej miestnosti. Mm-hmm. Fakt, je to strašné psycho. Je to fakt strašné psycho. Ja strašne nemám rada, keď je bordel na stole. Áno, vidím. Strašne nemám rada, keď je všeobecne bordel. Neviem, o čom hovoríš. A vlastne ja nemám rada ľudí.
Domy, ja ako Ešte Irena máme ešte dve minútky do konca. Môžeš vyhodnotiť tento karantvíz? Tak, chcela by som vyhodnotiť tento úspešný funny karantvíz. Takže výhercom sa stáva Luisa s počtom bodov 6, ale gratulujeme aj Kristínke ku krásnym dvom bodom. Ježiš, dva body! Toto baječné, hej! Takže pripíjam si na vás s týmto voskom. Na zdravíčko! Na zdravie. Veľmi pekne vám ďakujeme, že ste si našli čas. A boli ste super. Ja by som sa vás chcela dotknúť. Veľmi rada som vás videla. Je to super. Tak ja verím, že keď skončí celá táto hrozná záležitosť, že sa stretneme aj osobne už konečne, alebo spolu spoločne niečo vymyslíme, Fanny. Inak ja si myslím, že ja sa s Jankou ani nepoznám vlastne naozaj. Čo, podľa mňa raz sme sa stretli na pôde, keď si mi chcela zaplatať. Tak si okamžite dajte jednu jazu. Čo som tak... ti chcela urobiť? Čo som chcela ti urobiť? No to si ty! To je tá porucha, to je tá porucha. To si tušíme, ste tiež pila. Ty si tam mala smierka, ale ti chcela... Však ja mám na teba číslo. Veď ty si mi mala prezvoniť, nech ti prídem zapliesť vrkoče a ty si ma neprezvonila doteraz, tak ma prezvoň. A prídeš? No, dobre, sa ma prídem. Musíme končiť, lebo mi tu píše, že máme less than one minute, takže aby nás to tu nebolo... Dobre, bábi. Ďakujeme, rada som vás videla, čaute. Ja vás strašne, mi to dobre padlo. A jak to skončí, ja vám všetkým prezvoním. Čau. Dobre, čau.